Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 5. Daná je kocka ABCDFGH, ktorá je zobrazená aj v zadaní, s dĺžkou hrany 4 cm a bod X, ktorý je stredom úsečky AB. Rozrezením kocky rovinou EHX vzniknú dve telesa. Vypočítajte objem väčšieho z nich. Výsledok uveďte v centimetroch kubických. Tak sa poďme na túto úlohu pozrieť. Základom je, čo najviac v matematike kresliť. Keď kreslíš, tak skôr dôjdeš k správnemu výsledku. Samozrejme, nie je vylúčené, že sa pomýliš, ale práve ten omyl ťa môže doviesť k správnej úvahe. Takže nakreslím kocku. Označím ju rovnako ako v zadaní, aby nemohlo dôjsť k nejakému omylu. A, B, C, D, E, F, G, H. Zadanie hovorí o bode X, ktorý je stredom úsečky AB. Kocka má hranu dĺžky 4 cm. A celú kocku musíme rozrezať teraz rovinou podľa zadania EHX. To znamená, musíme spojiť body EH, EX a o rezoch vieme to, že keď režeme dve rovnobežné protiláhle strany, tak aj priamky, ktoré režú tie roviny, sú navzájom rovnobežné. To znamená, rez spodnou stenou bude rovnobežný s úsečkou EH a rovnako rez zadnou stenou bude rovnobežný s rezom EX. Ja som tú spodnú hranu zabudol dať čiarkovanú. Verím, že ti to nebude robiť žiadny problém. No, takže takto je načrtnutý náš rez. A ako vypočítať jeho objem? Keď vieme, že všetky hrany kocky sú dlhé 4. Zjednodušme si totižto problém z troch do dvoch rozmerov. Toto je 3D. Ale urobme takú menšiu 2D verziu. Robím si menšiu úpravu. Tak. Ja si celý ten problém, alebo odporúčam ti celý ten problém z 3D urobiť do 2D takým spôsobom, že prekreslíš len tú prednú stenu. To znamená, základom bude štvorec, a znaky, ktoré sa budú vyskytovať na tom štvorci, budú AB, F, E. Tu bude X. A teraz spojíme body E a X. Takto. Áno, čiže mali sme kocku a jej prednú stenu sme prekreslili do 2D. Pozeráme sa na tú kocku z boku. My vieme, že kocka má stranu dĺžku 4, tak aj ten štvorec bude mať stranu dĺžku 4. A celý problém zúžime do roviny. Budeme hľadať obsahy tohto a tohto útvaru a keď budeme chcieť vypočítať objem výsledného najväčšieho útvaru po rozrezaní kocky, tak v podstate ten obsah len vynásobíme výškou priestorovou. Tak poďme na to. Vieme, že táto strana je tiež 4, ale keďže bod X je v strede úsečky AB, tak táto strana bude 2. Je to pravouhlý trojuholník, to znamená obsah, dajme tento ružový, obsah tohto trojuholníka bude 4 x 2 deleno 2. Dvojky sa škrtnú, čiže obsah bude 4 cm štvorcové.
aký je obsah tento modrý? Vypočtajme si najskôr obsah celého štvorca. To sa rovná 4 na druhu centimetrov štvorcových. A teraz obsah modrej časti, to znamená tohto štvorholníka nepravidelného, bude obsah celého štvorca 4 na druhu mínus obsah trojuholníka. 4. A výsledok bude, keď vyjmeme štvorku, tak tu ostane 4 minus 1. To sa rovná 4 krát 3, rovná sa 12 cm štvorcových. 12 cm štvorcových je obsah tohto nepravidelného štvoruholníka, ktorý práve idem vyšrafovať. Ako sme povedali, keď vieme obsah tejto strany, to znamená obsah tejto časti na tej prednej stene, tak objem telesa, ktorý vznikol rezom, vznikne tak, že ten obsah vynásobíme výškou veľkosti 4. To znamená objem toho väčšieho telesa rovná sa obsah nepravidelného štvorholníka krát výška. To sa rovná, obsah je 12 krát 4, to sa rovná 48 cm kubických. A ty do maturitného testu zadáš už len číslo 48 ako výsledok.